Pokiaľ Švecová sama neodstúpi, treba ju odviesť do Pezinka. Pokiaľ neodstúpi, zrejme je vydieraná ľudovou miliciou Kaliňaka a Kiskom. Ináč to neviem vysvetliť, lebo tu ste videli, čo sa deje. Veď to je rozklad štátu, že by predseda Najvyššieho súdu nepoznal základy práva a šikanoval sudcov. Veď videli ste ten prejav predsedu Senátu? Predseda Senátu? Po 50 rokoch sa ocitlo v trestnom poriadku vlastne to, že sa dajú otvárať hlasovania. A ďalšia vec, až videli, že sudcovia súdov nižších stupňov vyučujú právo predsedu Najvyššieho súdu. Tak kde sme sa to dopracovali? Dopracovali sme sa k tomu, že čím hlubší sudca, tým lepší predseda súdu. Ja túžim mať s ním foto, tak s vami viem, že vo vašej blízkosti sa k nemu skôr dostanem. Tu sú stále, ako hovorí na toto, z tej stavky. Solej, Švecová, ale Burmančík zase pokyny dávajú, že musíme byť dole. Vždy chodíme hore a musíme... Už opravená? Zavoláme Burmančíkovi. Už je opravená? To je nová. No, takže stále čakáme na chodbe. Sice neviem prečo, ale dobre. Pozrieme si čas. 9 hodín 33 minút. Stále sme tu na chodbe. Čakáme. Sa to plní. No, tak čakáme. Za chvíľku prídu najväčšie mediálne star na Slovensku. Všetky denníky a týždenníky. Štefan Harabín má na konte ďalšie víťazstvo. Už v druhom prípade si pre disciplinárko vypočul definitívny verdikt nevinný. Aj spolu s ďalšími sudca jeho senátu. Šéfka Najvyššieho súdu, ktorá ich chcela potrestať, spokojná nie je. Harabín jej poslal pár štiplavých odkazov. Štefan Harabín prišiel pred disciplinárny senát v dobrej nálade. Už tradične nechýbal zástup jeho fanúšikov. Ešte v marci Harabina s kolegami disciplinárka oslobodila, ich šéfka sa ale odvolala. O čo išlo? Harabinov dovolací senát zrušil verdikt proti riaditeľovi bankovej pobočky, ktorý dostal 4 mesiace za to, že nenahlásil podozrivé operácie. A nie len to, rovno ho aj oslobodil, čo nie je zvykom. Vraj aby ukončil 14 rokov sa ťahajúcu kauzu. Harabin vyhlásil, namiesto disciplinárky si zaslúžime Nobelovú cenu. Raz aj dostaneme ju určite ako judikát roka v Štrasburgu. Na Luxemburskom súde to bude posúdené. Šéfka Najvyššieho súdu ale tvrdí, že takýto postup nie je pri dovolaní možný a senát rozhodol svojvoľne. S odvolaním ale neúspela. Vraj z neho nebolo jasné, aké povinnosti stíhaní sudcovia porušili. V prípade sudcu Najvyššieho súdu, ktorý je disciplinárne stíhaný, veľmi vágne a veľmi nekonkrétne. Pokiaľ pani Švecová neodstúpi, treba ju zavrieť do Pezinka, lebo zrejme je vydieraná ľudovou miliciou Kaliňáka a Kiskom. Disciplinárny senát navyše povedal, že nemá právo preskúmávať verdikt sudcov, iba ich postup a ani v ňom žiadnu chybu nenašiel. Ako komentujete rozhodnutie? S rozhodnutím odvolacieho disciplinárneho senátu sa predsedníčka Najvyššieho súdu nestotožňuje. Podľa nej nemožno akceptovať také právne posúdenie rozsahu rozhodovacej voľnosti sudcov, ktorého podstatou je zmazanie rozdielu medzi právnym názorom sudcu a svojvoľným rozhodnutím sudcu. Problém bol aj v tom, že verdikt, za ktorý sú sudcovia stíhaní, vyniesli ako senát, teda v tajnom hlasovaní, ktorého výsledky sú zalepené v obálke. Nepomohla ani zmena, ktorú v máji odklepol parlament, aby disciplinárne senáty mohli obálku otvoriť. Podľa súdu prišla v tomto prípade neskoro. Zásada retroaktivity uvedená v ústave je neprekonateľná. Pre disciplinárne konanie platia zásady trestného procesu, podľa ktorých platí práve to, že sa aplikujú v konaní vždy aktuálne procesné ustanovenia, ak zákon nepovie inak, čo v tomto prípade nespravil. Ani týmto verdiktom sa ťahanice Štefana Harabina s disciplinárkami nekončia. Pred súd sa postaví ešte minimálne 4 krát. Stále nad ním visí aj hrozba vyzlečenia stalára. Martin Inhardt, Teatri. Najväčšia star, keď bude Urbančík, tak to bude úplne excelentné. To bude blízko.
potlačenie, potom tie spätné väzby. Raz, dva, tri. Počuješ niečo? Raz, dva, tri. Počuješ? Raz, dva, tri. Počuť? Počuť hlas? Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Dobrý. Budem sa iba niečo opýtať, pani Pršová. Bola teraz výročie denníka N, nie? A čo tam robil Kiska u vás? Ako na výročie denníka N? Aj s vínom, tak to je dobré. Večne s vínom. Tak začnem od tých starších oslavencov. Ja, ďakujem. Dobrý večer. Dobrý večer. Blahoželania až dnu. Dobrý večer, som rád, že ste prišli. Monika, tak ty mi povedz, že máš také deti, ktoré sú no, o niečo staršie, ako je denní gen. Že, aké to boli 3 roky? To boli úplne úžasné 3 roky. Lebo vlastne my sme, ja som vôbec nečakala, že ešte niekedy odídem od denníka. Myslela som si, že už tam budeme taký pokojný novinársky rok. Títo chalani by pripravili takéto prekvapenie. Ale okrem denníka N ešte oslavujeme dneska aj Šimečku. Podpredseda parlamentu, vážení členovia vlády, vážení poslanci, vážená pani Radičová, vážený pán Schwarzenberg, vážení predstavitelia samosprávom, vážení hostia, milí kamaráti, dovolte, aby som vás mení denníka N privítal tu v New Spirit Clube. Moje meno je Lukáš Fila, som riaditeľom vydavateľstva Entres, ktoré vydáva denník N. Stretli sme sa tu dnes, aby sme oslavili 4 udalosti, 3. výročie denníka N, 28. výročie novembrovej revolúcie, 60-ku Milana Šimečku a zároveň jeho novú knihu Medzi Slovákmi. Verím, že ten dlhý zoznam významných osobností a tentokrát dokonca aj nazvime to z opačnej strany názorového spektra alebo politického a ako aj teda ten ešte oveľa väčší zoznam vás všetkých, ktorí ste sa tu stretli, dokazuje, že to, čo robíme, má nejaký význam, minimálne teda vieme zorganizovať dobrý večerok. Nechcem na to upozorňovať, ale teda naozaj som bol veľmi rád, že došli aj ministri, pretože vstúpili do ťažkého prostredia a je to svojím spôsobom odvážny krok od nich a treba ich za to oceniť, myslím sa. Lebo jak ja ho budem prilákať, keď prišiel na naše výročie? A príde Kiska, lebo k vám chodí Kiska. Aj tento tam bol u vás, kto bol ešte ten večer u vás? Kiska, koho ste tam ešte videla s politikou? Všetký, ne? Lebo Kiska bol u vás na tej akcii teraz. No. Jak je možné dostať prezidenta, aby išiel do nejakého média na výročie vzniku denníka N? Kiska? Média? To potom o ňom dobre píšete? Alebo čo tam robil ten Kiska? Lebo ja som tam išiel policajtov všade a pozerám Kiska a denník N. Ne? To môže takto chodiť? Si myslíte, ako, jaké je pravidlo? Že môže chodiť prezident na výročie nejakého denníka? Tam aj krst knihy. Ktorej? Kisku. Kisku. Jako napísal? No vo úpadku. Mám kde vypiť kávu. Dobrý. A však dobrom, pani Prušová, však práve ja sa musím učiť od lepších. Jak dostať Kisku do Žinu? Pozvánku. Že vy ste pozvali pozvánku, on prišiel? Ja som neposielal vedenie. Áno? Dobre, dobre. Poďme sa povedať, jak vyzerá, lebo jak formulácie volí, vieš? Vážený pán prezident, excelencia, alebo ja neviem, čo tam mám napísať, akože príďte, píšeme o vás do... Lebo, opráte sa na vedenie. Lebo ja mám také podozrenie, že on chodí na výročia tam, kde dobre píšu, a tam, kde sa vyjadrujú kriticky k jeho práci, lebo on aj dobre veci robí, ale je zle, ale kto povie niečo zle, bum, tí sú na černej listine, ne? Ja neviem. To ty nesú. Ja neviem, kancelárii ani nerozhodujem o tom, kam pôjde prezident. Tak koho sa mám opýtať potom?
To je tam u vás teraz v denníku najvyššie. Ja myslím, že si to zistíte. Ale kancelárii prezidenta teraz zase vymenili títo. Z Markýzy tam zobrali nejakú, neviem, jak sa volá. Že všetky zbierajú vlastne oni, hej, ale že by prezident išiel, že by prezident išiel na one, že by prezident išiel na médium, mienkotvorné médium, lebo ešte si je mienkotvorný, či už ne. Lebo viete, ako na jeho výročie, hej. Lebo vás tiež zakladal ESET, ne? Progresívne Slovensko, čo dáva peniaze. Zastávame koru. Tá istá reklamná agentúra, čo, to ste napísali, že tá istá reklamná agentúra, čo robila kampaň prezidentovi, robila aj mu aj Banskej Bystrici Lunterovi. A také krásne video je na internete, jak hovorí, že jak treba ľudí zmanipulovať, aby vyhral niekto voľby. V Prahe bolo interview s tým, čo robil kampaň pre Kisku. Adam Znášik, spolumajitel agentury Komplot Advertising, která se podílela na volební kampani slovenského prezidenta Andreje Kisky a která nyní spolupracuje s českou ODS. Dobrý den. Dobrý den. Děláte prezidenta z kohokoliv? Ne. A proč ne? Je to ťažké, ono tam je niekoľko faktorov. To chápu, že to je ťažké. Ktoré musia hrať spolu a ja vždy hovorím, že vždy to závisí od kandidáta v prvom rade. To je 70-80% úspechu a ten zvyšok sa dá nejakým spôsobom dorobiť, ale nedá sa to postaviť úplne z hociko. Ja viem, že to je nejaké vracení sa zpátky, ale je to proste zajímavá skúsenosť, pretože minimálne z toho, co tady v Česku víme o té volební kampani, ktorá nakonec skončila vítězstvím Andreje Kisky, tak před ní, na jejím začátku, Andrej Kiska nebyl extrémne známý človek na Slovensku, ktorý, když by prišiel kamkoliv do hospody, tak by všichni vedeli, kto to je. Tak by mňa zajímalo, co byl ten moment, kdy bylo jasné, že Andrej Kiska Roberta Fica porazí. Ono jasné, to, až tak jasné to nebolo vlastne pomerne dlho. Tam ten jeho náskok oproti tým ostatným, poviem, opozičným kandidátom začal sa profilovať niekedy okolo Vianoc, to znamená 3 mesiace pred voľbami, 3,5. Uh-huh. Vtedy tak odskočil a začalo sa to nabalovať, lebo začali ho ľudia spoznávať. Začala sa veľmi silná antikampaň, čo tiež k znalosti vlastne pomáhalo paradoxne. A potom to bolo o tom, že či prejde to prvé kolo. To bol základný predpoklad nejakého úspechu a potom o poskladanie tej koalície v druhom kole, čo je voličské. To znamená, že neuraziť tých voličov ostatných kandidátov, neodplašiť ich nejakými zásadnými vyhláseniami, ktoré boli v rozpore treba s ich nejakým cítením. A toto bolo najťažšie asi ubalansovať, ale podarilo sa to vtedy. Takže zase to dostali podvodom niekto do funkcií za peniaze, ne? Rozumiete? No. To by som sa spýtal prezidenta, ale ja nemám možnosť prístupu. Vždy ho zoberú, ak ja niekde prídem, chytia ho do auta a utekajú, ne? Ale ja mať výročie a príde mi prezident, aj pohostili by sme všetko. Lebo chápete, že čo môžeme spraviť, aby Kiska prišiel na naše výročie? Teraz som mal narodenie 4.11. a to nenapadlo, sme to mohli spojiť, lebo... Čo viete, pán Daniel, či alebo toto, ten denník Antonín Kiska? Teatrónika. Dneska máme nové opatrenia, musíme čakať, až kedy nedostane pokyn. Ešte kontrol. Môžeme poprosiť. Ale poradové listky nám musíte dávať. Nie, že na sa neude miesto potom. Počkaj, ja to tu dám hore. Tak možno, co nás hodá. Počkajte, aby to nespadlo. Počkajte, ja to poznám, viete? Dobre, teraz to bude, ja to budem dostať. No, dobre, toto zatiaľ necháme. Začína byť dusno. Všetko na mieste, pôjde sa. Všetci sú tu. Ďalšia kolegyňa naša dobrá. Už iba píšuci redaktor chýba. Kde je Lukáš? Príde aj Lukáš? Lukáš sa volá, nie? Ten píšuci redaktor. Jak sa volá? No tak si myslíte. Tibor, nie? Tibor? Áno, Tibor. A jak? Tu je. Už ste sa mohli na Vždy zabudnem. Jak sa volá? Jak sa volá? Ľuboš. Elita.
a ďalší. To je dneska nekončiaca paráda. Ja už si pripravím. Na dialog. Je to prv. A u vás bol Kiska niekedy na výročí? Či Kiska už bol niekedy u vás na výročí? Lebo v denníku N bol teraz na výročí Kiska. Či aj u vás nie? A jak... Nás bol Šuster pred mesiacom. Aj, tak to už nie je vo funkcii. To už... Viete, toto je pozitívny redaktor, vysmiatý. Boris. Urbančík. No, tak aj no. Ale za mi rozpráva viac, ja nie som kamarát. Vy si s ním týkate už aj pomaly, ne? Nie? Ešte? Jak s novým rejiteľom? Nie, ako, že je lepší či horší, jak bol Mika? No. Si nič nevšimli. Na nás to nemá problém, si robí to. Je smutné. No my sme dúfali, že za to zlepší. Znamenali, že stále berú. Ubrala som si jahodu, keksiky a pitie. A ja mám nabíjačky, keď treba. Ja mám nabíjačky na všetky typy. A ešte vy stiahnete mysleť informácie. Kúrik dám ma odhadol. Vítež. Najväčší agent SIS, jak teraz títo psychopati tam vypisujú, hej? Ako neviem, na internete taký blázni, ten občiansky tribunál a takýto, čo sa zgrupili okolo tých konšpirátorov, tam, hej, tak my všetko proste, to len sa približíte, my už čerpáme vaše data, hej. Preto Švecová Žima obchádza, lebo sa bojí, aby som myšlienky nevyčítal. Ale to by sa aj dotkol. 30 rokov do minulosti by som sa dostal. No dobré. No víš, tento už je dopredu, čo sa tu bude dneska diať. Tento už je dopredu, čo sa tu bude dneska diať. Hej, pravím, že zvolené pripravení. Poprosím vás, ale odtiaľto z tohto rohu, keby ste sa presunuli, vás pustím aj túto na schody vyššie. Lenže, to je svetená voda, to je svetená voda na Švecovú. To pardon. Pardon, to je túto len, aby sa, aby kolega tam mohli môžete aj duchu. Len to zoberiem. Alebo vidíte, to tam bolo. Aj vy môžete byť aj vzadu kľudne, to tam nevadí, ale pri tom detektore, aby bolo... Hodím to tu glaviciam, aby toto nestalo a potom to tam už zostane tak. Zostaňte už tu už. Lebo je glavici, nech to dám. Ide len o ten detektor, aby tam kolega, keď tam robí, tak aby ste tam neboli na neho natlačení všetci. No nie som spokojný s týmito opatreniami dneska. Musím. To sú nové opatrenia. A toto je dôstojné takýto súd, že disciplinárna miestnosť, mikromiestnosť, tak práve to by mala byť najkrajšia, najluxusnejšia miestnosť, kde súdia sudcov, nie? Čo? No jasne. Pozri. Doprovoď pani Švecovej v civile. A toto je tu iba jedna, to je iba disciplinárka, iba tu je na tomto súde, že tu nesúdia. Je to aj obchodné kolegium, aj obchodné kolegium.
To je takzvaný... Tvary sa nenapadne. A už je tu pán Urbanský. Celebrita. Tak sa pýtame, čo to tam písal. Pán Urbančík, vítajte. Pán Urbančík, povedzte pani Švecovej, že sú to nejaké opatrenia čudné. Pán Urbančík, pojďte sa do dôstojnosť. Ale pevne vedú, ak to je jasné. To je škandál. Doktor ide. Urbančík, ukazuje nejaký preukaz. Zvedacký. Pán doktor. No, to je krásna fotka, tam mohla byť. No s ním. S Urbančíkom. Vytvorte koridor, ako ste na tom deviatom. Vytvorte koridor. Dobrý. Nejaké opatrenie tu je dneska, predsedom senátu, že musíme čakať, až dokedy začne súd dole a nie hore. A čo sa stalo? Neviem, čo to mám vysvetliť. Lebo to, dnes sa neprodukto na prenos na chodbu. Počkajte, pozor. Tam. A kolegovia tam sú, neviete? Už išli hore. Hej? No, nás to nechávajú. Už je pán Dohňanský. Dobrý. Dobrý. No, pardon. To by malo byť automatické, že má byť reprak na chodbe a oni by mali iba zvonku pustiť zvuk, viete, ako ja nemusel byť človek nosiť, hej. Že aj miestnosť pre svetko napríklad by mala byť tak, že keď svetko vypovedá, má byť do zvuku tesnej miestnosti, hej, a nečakať na chodbe, hej, lebo minulé sme museli vypnúť prenos, lebo bola Švecová, aby nepočula, čo sa deje vo vnútri, hej. Tak mali by mať jedno zvuku tesnej miestnosti na svetko, aby nepočuli, lebo my na chodbe môžeme ďalej byť, hej. A súd, keď bol normálny, tak tam má mikrofón a dá vonku reprák a bude sa počúvať, keď povolí súdca, keď je veľký záujem verejnosti, ale oni to dajú mikrokanceláriu na mne. Bude zabežne, vysielajú. No, hej, tam dokonca aj trestne sa dajú, hej. Však na tom sa postavila celá televízia, čo som už minulé hovoril, celá. Bude. Bude 10? Bude 10? Bude 10? Bude 10? Bude 10? No, to sú také dve zásadné veci. Čo uvidíte na tomto videu? Prejdeme celý priebeh, čo sa dialo, lebo súd trval od rána do poobedia 15. hodiny. Aj Harabin bol oslobodený, ako ste videli, ale čo? Tu vidíte, jak sme dole stali na chodbe a nemohli sme ísť hore, čo je bežné. Keď idete na súd, vy môžete po celom súde chodiť, kde sú verejne dostupné priestory. A tu sa prvýkrát v histórii stalo, hej. Nechcel som byť zlý a podávať sťažnosť na toho sudcu, lebo rozhodol nakoniec ako normálne, hej, a nechcem robiť rozdiely, ja nesiam písať svoje veci, iné veci, hej, tak keď niekto chcete kľudne napíšte, hej, ale ten postup, že predseda senátu upravil príkazom to, že my sa tam museli stať na chodbe dole, na vstupe, na súd, bol absolútne nepripustný, pretože ako hovorí aj zákon, predseda senátu zriadzuje poriadok iba v miestnosti, nikdy nie na chodbe. Hej. Na chodbe, čo sa deje, to je justičná stráž a tak ďalej. Ale tu výslovne povedali, že sudca prikázal, aby sme zostali na chodbe. Tak už som bol dobre nasrdený ráno, hej, lebo tam prídem s technikou, sa tam dovlečiem všetko a dole čakáme, potom sa tam predbiehame, hej, nohy si ideme dolamať, to sa dostane prvý do tej malej kamerličky. Takže však si to pozrite celé. Hej, ale upozorňujem, na takéto opatrenie sudca, predseda senátu nemal nárok. A keď? Tak potom prečo nezriadil to, aby sme mohli mať nejakú veľkú miestnosť? Hej? Čiže jemu vadí, že aby sme neišli pred súdnu miestnosť. A na druhej strane mu nevadí, že by takéto zvlášť ako závažné disciplinárne konanie, kde sa ukazujú nezákonnosti zo strany štátu voči iným sudcom, aby tam mal prístup čo najviac verejnosti. Hej. A nie takáto tzv. Kabinetná justícia, hej. Jak ja s počiatkom, že mi dali miestnosť pre 12 ľudí a vonku stále na chodbe stovka ľudí pomaly, hej. Takže tak. No a... Však si to pozrite.
No. Dobro za mnou Bodaša. Tady na vám Bodaša. Spožite. Dobrý. Ja mi zase prosím verejnosti, aby od toho vchodu počkala vonku. Ja im zabezpečím prenos na chodbu zvukových, keď môžem. Počúvam, čo ste odverí tu nám, tak počúvam. Prosím, vidíte ho. Zostaňte stáť tu a uvedomte si, to je malá miestnosť, musíme tu aj dýchať. Počúvam. No, tak, okrem Švecovej. Takže vidíte, takto sme to. Za vaše prostriedky zabezpečujeme prenos zvuku. No a tu je druhá vec, baterka. V tom bezdrôtovom mikrofóne, čo mám Canon, treba meniť baterky každé 2-3 hodiny, lebo on vysiela na diaľku prenos. Hej. Niekedy vydrží aj 5 hodín podľa toho, jak to je nastavené, hej. Jaká je silná baterka a to. A tu príklad histórii na tomto súde sa stalo, že mi neumožnil sudca vymeniť baterku. Podobný problém som mal teraz pred týždňom na ďalšej disciplinárke Harabinom a tam som si to zo sudkyňou vysvetlil, lebo už som bol poučený. Zaprotokolujte, že keď umožňujete zvukový prenos na chodbu, tak zároveň umožnite aj to, aby som si techniku, ja aspoň, alebo to, mohli pokojne tam zabezpečiť ako ten technický prenos, hej. Lebo tu by mal štát urobiť to, že dotiahne káble na chodbu a bude tam reproduktor, keď sa nezmestia ľudia dovnútra. Ja to robím, na naše náklady to robím a ešte mi sudca neumožnil vymeniť baterku v mikrofóne. Preto dlhý čas, asi 2 hodiny sa tam boli bez zvuku na chodbe, hej. Až ak bola prestávka, teraz potom bola prestávka, tak som dokázal nahodiť mikrofón o vymeniť baterku, hej. No a teraz, čo to bolo naposledy, minulý týždeň, tak tam sme sa tu vydiskutovali, lebo som sa dal zaprotokolovať, tam vyšla sťažnosť a tak, lebo je zbytočné, že mi umožní zvukový prenos, keď technicky to nie je možné zrealizovať, bez toho, aby som mohol meniť baterku v mikrofóne, hej. Takže to bola druhá taká vec, čo už som bol, sa povedal kurik. Aj, že ten sudca, že no aj som bol naštvaný. Prvýkrát, že sa to niečo také stalo, lebo tu má byť transparentná justícia, hej. A takéto postupy sudcu, možno, že nevedel v tom strese, že som tam, hej, aj toho môžeš spravedlňovať, ale na budúce otvoriť pojednávanie, opýtať sa, aké sú tu požiadavky, pani novinári, je vás tu 20, 30, na chodbe sú ľudia, máte nejaké konkrétne požiadavky, ktorým by som mohol vyhovieť a nie iba sadnúť a začať rozhodovať, hej. Jeden taký vzorový sudca je v Košiciach, neviem si teraz meno spomenúť, vždy ho spomínam, vám ho prídem raz ukázať. Jak sa začne pojednávanie, umožní médiám fotiť, točiť, povie, teraz to vypnite, teraz to, tamto, vyžadli všetky pravidlá, aké sú zákonné. Absolútny vzor sudcu. Možno, že vám to potom napíšem neskôr do popisu videa. Hej, takže, páni sudcovia, nechajte nás robiť prácu svoju. Alebo žiadajte štát, nech to technicky zabezpečuje, lebo potom každý vidí, že tu niečo sa má v malom kabinete odohrať. Našťastie mám celú zvukovú nahrávku a celú nahrávku z toho súdu, čo teraz tu vidíte na tomto videu, to sú udalosti z chodby, čo sa tam dialo a tak ďalej. Celý zvukový proces pre budúce generácie, aj študentov, aj právnikov budete vidieť. Aj budúci disciplinárne stíhaných sudcov budete vidieť samostatne, aby ste si vedeli, ako to prebieha. To bol krik, dráma, uvidíte, hej. No, takže ideme. Tak toto napíšte, že čo to je za predseda Senátu. On bolí, ale nemôžeš si dať techniku. Minulý nebol problém, chápeš? Ani šuk som tam neurobil. No, takže... Takéto je predseda Senátu. Že máte síce povolené, ale techniku si tam nemôžete nainštalovať, hej? Baterku potrebujeme v mikrofóne vymeniť, nedá sa, hej. Minule som trikrát za 9 hodín, trikrát musel meniť baterky, lebo to každé 2 hodiny dojde baterka, hej.
Nedá sa. Hej? Tak potom, aký účel to má rukový prenos na chodbu? Idiot. Čo, pani Prušová? Hrozné niečo, ne? Je toto spravodlivosť? Tak začal sa to tu vlieko. A všetci sú ticho. Nikto nič nerobí, hej? Takže tak, predseda senátu. Takže pán sudca, vidíte, hej? Aspoň úvod ste zachytili, ak to pekne fungovalo. A kvôli také jednej baterke nemôžeme fungovať, hej? Minule počas procesu 9-hodinového trikrát sa menili tieto baterky, hej? A sudca nemal žiadnu výhradu, hej? A bol oveľa dramatickejší proces, jak je dneska, hej? A nemôžeme nič, ako. Tak aby sa videlo, že jak je to budovanie dôveryhodnosti justície v očiach verejnosti, že pre takýchto sudcov, hej, potom ľudia sú zase iba naštvaní na to. Čo? To je nenormálne, ako. Čo, pani Prušová, vy čo na to? Ste tu novinárka, neviete, čo sa deje vnútri, čo? Ale máte tam kamaráta vnútri. Aj diktafón tam mám. No. Ale som chcel pre vás, však ja pre vás to robím, hej, aj pre vás, aj pre verejnosť, aby sme mali na chodbu. Ja sa tu vlačím 23 kilami, rozumiete, niekoľko kilometrov. Však jasné, že technika dojde, vieš. Keď som bol narúšal, tak nepoviem, hej. A už aká je hlúposť, ak chodíš na súdy, to výnimočne sa stane. Sú takí sudcovia, že nemôžu nejak chodiť, keď veľa niekto chodí, hej. Ale keď niekto príde aj neskôr, to je, keď si prišiel do kina, si sadneš a počúvaš, nerušíš, nenarúšaš, hej. To nie len, že otvoria dvere, vtedy príď, a keď prídeš opäť neskôr, už nemôžeš do pojednávačky, to kde sme. To sa zavádza za posledné roky, hej. No, tak sme to napojili zatiaľ cez telefón, to potom vysvetlím. Zatiaľ to funguje, keď baterka im tam vydrží chvíľku. Potom vám vysvetlím, o čo tu vlastne išlo a čo sa stalo. Teraz vonutý je naša fanušička Vivien a zapla svoj telefón, vytočila ma telefonicky a ja som napojil na reproduktor. Takže tak. Tak idem si pre mikrofón, nie? Dobre. Pán predseda, mikrofón ste mi mohli povoliť, viete ako, hej? Ja nechcem vyjadriť nespokojnosť, no. Máte doktora poslúk, ne? Jak? Prosím? Máte doktora, čo vás oslovuje na chvíľke, že? Poslúk tam. A tento? Hej, no, jak sa volá? No, tak. Tak si tak senátuje niečo hrozné. No. Neviem, nejaké zo stredného Slovenska sa mi zdá. Neumôžim. Minule som trikrát menil baterky v tomto, hej. A nemohli sme počúvať na chodbe. Teraz nešiel prenos, nie? Nešiel, lebo nemôžem vymeniť baterku. Hej. A minule som trikrát menil počas toho baterky. Neumôžem nám vymeniť baterku, viete. Boli to skoro nemi. A už tam vymenil tú baterku? Toto, čo ten človek teraz plácal, a ja som... Čak to bolo jedno. To len niečo nezpráva. Ja som v druhom ročníku právnickej fakulty a ja som úplne sa pozostavoval na tým, čo on hovorí. Však on... A on to za tomu platia? On 2600 eur za jeden deň. Niečo chce obviniť, ale následne na to robí to isté. No, dám ti jednu baterku do vrecka ešte. Keby na to si bola vnútri, chytíš normálne, ty sa neš dopredu a vymeníš v tomto, ono, bo to 2 hodiny trvá, vieš? Mhm. Keď náhodou, v tomto tu vymeníš potom. Daj si jednu vrecka, ešte mám viac. Pardon. Kde je ten chytrý právnik? Dobrý deň. Dobrý deň. 2600 eur ste si minule vyúčtovali za jeden deň zastupovania, dneska koľko to bude? Pán Daniel, netrepte, čo to koštuje? No a prichádzame, to je môj tretí vstup a posledný k tomuto videu, k doktorovi Zobokovi, hej. Ja som potreboval trochu vyprovokovať situáciu, hej. Ja som ho označil, že to je jablunka, lebo už som to mal také domilené trochu. Potom mi to cvaklo, že to nie je jablunka, ale už ho nechal tak, aby sa trochu napudil, lebo si myslel, že ma dostane na tom, že nenájdem jeho faktúru a tak ďalej, hej. Lebo skutočne Zobok ešte faktúru doteraz najvyššiemu súdu nedal, aby som vysvetlil. Tento advokát Zobok v minulosti Daniela Švecová, predsednička najvyššieho súdu, ktorú teraz on zastupuje, rozhodovala v jeho veci, jeho procesy a vyhovovala jeho veciam, hej. No a dneska ju zastupuje, ale zatiaľ každý jeden, prvý bol Jablonka, hej, čo mal mandátnu zmluvu na zastupovanie Švecovej. Potom prišiel Benedik, hej, kancelár. Tento už 1000 eur povyfakturoval. Jediný Zobok
ešte sa nikdy neobjavil, hej. Ani mandátnu zmluvu som nevedel nájsť, ani faktúru zatiaľ, hej, aspoň do tohto týždňa, hej. Takže naša zákaz, čo ho zastupuje? Alebo zastupuje Švecov, tento zobok, čo ho teraz tu uvidíte, to bude krásne. Na základe toho, že on spolupracuje s Jablonkom alebo s Benedikom a tí ho tam posielajú, hej. A účtujú, hej, aby tam nebol vidieť. A keď robí zadarmo, aj takto nie zadarmo, lebo tam potom je iná korupcia, hej, buď z tej minulosti, alebo v súčasnosti, čo by bolo teraz zistiť. No, tak pozrite si sem so zobokom, hej, je trochu priťahnutá za vlasy, lebo už išlo trestné stíhanie pomaly na mňa všetko, ale niekedy treba vyprovokovať takúto situáciu, hej, aj ukázať seba hlupáka, hej, aby ste vyprovokovali tú druhú stranu, aby začala rozprávať, lebo sa cíti byť na koni. Ó, ten Daňo, ten nepozná ani moje meno, to je hlupák. A on tým, jak je na koni, povie viac a viac. Hej. No, a tuto dostal že takého extrému, že už začal mať aj narážky na výzor. Hej. Stal tam pri záchodoch, hej, lebo tam je otvorené okno, tam sú tieto... No, záchod, tam sú celé po pravej strane záchody, že aj smrdíme. Hej. Tak smrdíme. Aj keby som bol smrdel, čo? Hej. Aj keby som bol smastný, a čo? Hej. Lebo to bolo dôvodom, že aby odputal celá pozornosť, že lebo sa pýtal na Vaského a tak ďalej, lebo Vaské niekedy nosil takýto špeciálnu voňavku na pobúrenie úradíkov. Ja za to nemohol dosvedieť, ako som to zistil. No, dobre, takže ideme. Pozrite si pána Zoboka, hej, bude tam aj telefonát s Jablonkom a tak ďalej, ktorý je bol hlavný, ktorý zastupuje Švecov v disciplinárnych konaniach, čo tiež je absurdit, že najvyššia hlava štátu, za ktorú platíme, je plat nemali, tisícovi, 5000, alebo koľko ona má plat, tak ďalšieho advokáta, za ktorého my znova platíme, ju zastupuje. Toto je tragédia. Toto tu raz musí navždy skončiť. Taký prokurátor si najal externého advokáta, aby sedel na súde. Tak to Harbin jednoducho vedel vysvetliť neraz. Tak ideme. Majte sa. A príjemné sledovanie. Pardon. Kde je ten chytrý právnik? Dobrý deň. Dobrý deň. 2600 eur ste si minule vyúčtovali za jeden deň zastupovania. Dneska koľko to bude? Pán Daňo, najtrepte dve na tri. Čo to koštuje? A kto vám povedal? Čo to koštuje dneska? Čo to koštuje? Pán Daňo, o čom hovoríte? 2600 eur ste si minule za jedno pojednávanie. Tuto za Švecovú ste si 2600 vyúčtovali od štátu. Trepete dve na tri. Tak... Povedzte 4-5. Tak buď rozprávajte vecne, alebo 2600 eur ste okradli Slovákov. 2600 eur, koľko okradete dneska? Pán Daňo, ešte raz, buď rozprávajte fakty, tak povedzte, alebo aký je fakt. Ma neoslovujte a netrepte. Môžem vám ukázať vašu faktúru? Nech sa páči, ukážte mi moju faktúru. 2640 eur. No ukážte mi ju. Pán Urbančík, poďte sem na vyšší súd. Nemusí ísť pán Urbančík, vy mi ukážte faktúru, no. To som zvedavý, teda čo mi ukážete. Biolegal, nie? Ešte raz, pán Daňo, vy sa považujete za novinára? Ja? A vy vás za čo považujete? No nie, ja sa vás pýtam, povedzte mi, odpovedzte mi na otázku, vykladiete množstvo otázok, vy ste novinár? No a vy sa za čo? Ste novinár? Vy sa považujete za advokáta? Ešte raz, považujete sa za novinára? Neodpovedajte mi otázkou na otázku. Považujete sa za novinára? Považovať sa a byť sú dve rôzne veci. No, považujete lebo sa ja za... Som? A nepovažujem sa. Nepovažujete sa za novinára? Ja som a vy nepovažujem sa. Čo je základný princíp objektívnej žurnalistiky, pán Daňo? Že vždy oslovím všetky strany. Nie, to nie je základný princíp. Ale tá vaša základný princíp je objektivita a overovanie si faktov. Áno. A z čoho vy vychádzate, keď tvrdíte takéto nesmysly? Že ste okradli daňových poplatníkov od 2600 eur. Ale vy, a ja tvrdím, že trepete 2 na 3 a vôbec neviete, o čom rozprávate. Ja teraz som zatrepal 2 na 3 a vy poviete 4-5. A keď nepoviete 4-5, tak sa vám môžu stať strašne zlé veci niekedy. Vy sa mi vyhrážate a ešte to aj natáčate? Áno. Sa vyhrážam to, že tu chcete, aby som na vás okážete podľa trestného oznámenia? To je vyhrážka. Okamžite, však tu máte svedkov. Milión svedkov. Naštvaný ľud príde a si urobí za mi, čo bude uznať za vhodné. Ja neviem, čo urobí, ale tu zlodejov treba odhaľovať. A tu je zlodej, ktorý ukradol 2500 a 2600 eur. Ukážte tú faktúru, ešte som ju nevidel. Ale už oni si ju máte. Ešte raz, ukážte tú faktúru. Ale už oni si ju máte, biolegal. Ukážte faktúru. Dobre. Pán Urbaček, viete o tej faktúre, hej? Nevyjadrujte sa, pán Urbančík. Ja tu komunikujem s pánom Daňom, on mi má ukázať moju faktúru. On mi neodpovedá ani na otázky. Dobre, hej? No ukážte faktúru, pán Biolegal, 2000. Nekomentujte, ukážte faktúru. Pán Biolegal, vydržte. Ja nie som pán Biolegal. A kto ste? Vy sa ako voláte? Martin Daňu, Jean. No, vidíte. A vy ste Biolegal? Vy máte odkiaľ, že ja som Biolegal?
No? Ktoré meno a ktoré priezvisko? Veď vy neviete, čo rozprávate. Pán Jablonka, nie? Ešte to púšťate aj do médií. Pán Jablonka. Lebo taký, na jednej právne taký niečo kradne, čo? Sa volá pán Čižnárik. Sú len dve možnosti. Buď intelektuálne nestačím ja vám, alebo vy mne. Ja určite za vami som ďaleko. Ja bežím za vami, no, ja neviem vás dostihnúť, aby som stihol tú intelektuálnu notu, viete ako. No a ja si myslím, že máte tu pána Váskeho? No príde za chvíľku, sa teším na vás. Taký zápach cítim a... Jaký? Ja neviem. Zápach hlúposti. Nechcem to tvrdiť, len, no, viete, myslím si, že toalety tu sú. Áno. A čo? Čo keby ste sa išli dať hygienicky do poriadku a potom, ano, prišli za mnou? No dobre, takže jediný argument je na vás, že smrdím napríklad, hej? Ja som to nepovedal. Dobre, aj však povedzte. Nepovedal som. Odkiaľ ten smrad pochádza? Som sa pred vami náhodou teraz pokadil, čo? Ja neviem. Ste to intelektuálnu debatu na mňa vyšli. Ale to vy hovoríte, ja som nič také, no, nepoužil, pán Daňo. No. No a ďalej čo máte? Ukážte mi tú faktúru. Mám krivý nos. Ne? A čo ešte? Čo ešte? Povedz si vaše vady na mňa a potom ideme na tie vaše podvody. Na tie vaše podvody. No, a čo sa ma... S ktorými budete raz tvrdo zúštovaní so slovenským ľudom. Tvrdo zúštovaní, vyhrážajte sa mi ďalej, len mi ukážte tú faktúru. Ľud rozhodne, nie? Bude ľudový súd? Vy ten ľud určite zastupujete, pán Daňo. Kde zlodejov predstavíme a pôjde dole. Ako... Vy ste tribún ľudu, pán Daňo. Nie, nie som tribún. Prečo si to všetci nevšimli? No. Pán Daňo, tribún ľudu. Nekandidujete náhodou do parlamentu? Mojím cieľom mali je, ste, aby si ľudia všimli zlodejov a podvodníkov, medzi ktorých patríte vy, okradáte Slovákov. Čiže vy tvrdíte a nahrávate to, predpokladám, že to v tej vašej fantastickej televízii, ano, aj pustíte, vy tvrdíte o mne, že, ano, som zlodej a podvodník. Aj? A sú vám známe ustanovenia z občianskeho zákonníka, paragraf 11, nasledujúce zákon, ktorý upravuje ochranu osobnosti. Presne tak. Aj trestný zákon vám, ano, niečo hovorí, pán Daňo? A viete, že vy ste sa mi vyhrážali teraz priamo v prenose pred zhruba 20 ľuďmi a ešte ma obvinujete z toho, že som ja podvodník, že som zlodej, čo som ukradol. Vám som niečo ukradol? No nie, štátu, takže mňa nie. A čo som ukradol štátu? Povedzte mi. Peniaze, za ktoré by to mala sedieť Daniela Švecová. Ale dneska. Ktoré peniaze som ukradol? Koľko? 2500 eur, ktoré ste vyúčtovali najvyššiemu súdu. A kde ste to zobrali, že ja som niečo účtoval najvyššiemu súdu? Kto vám toto povedal? No však faktúra je zverejnená na stránke najvyššieho súdu. Ale ukážte mi tú faktúru, ktorá sa ma týka. Dobre, však vy zatiaľ hovoríte. Lebo vy tu trepete dve na tri už asi 20 minút a stále ste neukázali žiadnu faktúru. No však ideme na to. A ešte ste ma ani neoslovili, vy ani neviete, ako sa volám. No, ako sa volám, pán Daňo? Jablonka. A vy ste novinár, hej? Overujete si fakty a ste objektívni. To není o tom, že sa mi nepáči vážnosť. Mne sa nepáči, že vy si neoveríte základné fakty. Ne, zobok. Aha, a jablonka a zobok je dosť veľký, no, rozdiel, však? No, však? No, no, tak. A tá faktúra, no, tá je vystavená zobokom? Ste si istí? No, minulý ste tu utekali ako... Ste si istí? Ja som neutekal. Vy ste ma prenasledovali a svietili ste mi do očí to vašou ja neviem, čo ste to mali, nejakú materku. A sa pýta, koľko vyučujete mi na vyššiemu súdu. A provokovali ste ma. Prišova, držíme palce. No, pán advokát, čo hovoríte? Ale prečo by ste sa nevyjadrili? Pre verejnosť. Beriete naše peniaze. Peniaze verejnosti vám chutia, ale odpovedať nechcete. Veď, dokedy si myslíte, že pani Švecová ešte aj odvolačku bude dávať zmetočnú, aj tak nemá šancu podľa mňa na úspech? Dokedy budete zmetočné disciplinárky dávať? Ste z kancelárie Benedika alebo Jablonského, toho BioLegal? Povedzte. Dneska za každú hodinu tu máte koľko? 90 eur, 60 eur? Verejné peniaze beriete za hlúposti. Celých do 8 hodín sme tu všetci museli stráviť. Dokedy budete zmetočné disciplinárne... A vy ešte radíte, že má sa odvolať. Nie ona, vy, hej? Ktoré ste kancelárie? Povedzte iba naše meno a dám pokoj. Však povedzte mi vaše meno a dám vám pokoj. Povedzte vaše meno a je to vybavené. Nesviete mi do očí. Nie, však povedzte vaše meno. Ešte, hej, raz, nesviete mi do očí. Ale peniaze, keď svietia, to vám chutí. Ale svetlo vám nechutí. Hej? Tu odčerpávať peniaze zo štátneho rozpočtu na hlúposti. Príjemný víkend práve. No dobre, však bude príjemný, keď budete raz uštovávať tu. Tam tri faktúry už. Pán Daňo, mňa nevyprovokujete. Jedna je faktúra. Ukážte faktúru, ktorú som vystavil, a prestaňte kecať dve na tri. Ideme. Vidíte, zvukový prenos neumožňa dovnútra, na chodbe není počuť, čo sa deje vo vnútri, hej, baterku nemení, čo sa vám páči. A čo ja s tým mám, ukážte faktúru, vy stále zahmlievate, ukážte faktúru, povedali ste, že som podvodník, že som, koľko dneska vyučujete? Že som zlodej, prečo ste tu že som si vyučtovil 2,5 tisíca. Prečo ste tu dneska na súde? Koľko vám zaplatíte dneska na vyšší súd za to, že tu sedíte? Pán koľko? Daňo, ukážte tú faktúru, vy ste ma obvinili, že som vyfakturoval a tým som okradol štát. A ja vás žiadam, aby ste ukázali tú faktúru a tvrdím, že trepete dve na tri a že to nie je pravda jednoducho. No nie je to pravda. Ja chcem, aby ste tu na tú vašu kamerku, ináč celkom slušný objektív, to mám musím povedať. Viete, kto to zaplatil?
Tú kameru? Neviem. Daňoví poplatníci? Nie. Kto? Ten ľud. Ten ľud? Áno. A kto? No ľudia. Ako vás nejaký podporujú? Áno, ktorí im vám dávajú na to. A to som sa vás chcel spýtať tiež, ale to potom. Teraz tú faktúru ukážte, ktorú som vám vystavil. Vydržte, pane. No, držím ako hluchý dvere, ale stále nevidím tú faktúru. No dobre. No kde je tá faktúra? Ale prosím vás, tú kamerku použite na to, aby ste na tú faktúru, viete, ten objektívik, na tú faktúru, aby ste... Tak takto držá toho pána, lebo... Lebo keď to chcete vysielať, tak nech všetci vidia, aký ste vy objektívny novinár. Považujete sa za... Nie, vy ste novinár, ste povedali. Považujete sa, ale ste. Tak. Čiže overujete si fakty, vychádzate z overených skutočností, a keď o mne tvrdíte, že som klamár, a že som zlodej, a že som čokoľvek účtoval štátu v súvislosti s touto kauzou, tak vy hovoríte pravdu, pán Daňo. Však vy hovoríte pravdu. Vy mi odpovedzte na otázku. Ste pravdobravní? Ste pravdobravní? Pani Švecová rozhodovala váš proces. Nie, pani Švecová, vy ste pravdobravní? Je to korupcia, alebo nie? Ešte raz, ste pravdobravní? Ja som. Hej, tak prečo trepete z prostosti? No? A prečo ma obvinujete z niečoho, čo som neurobil? Mimochodom, vyfakturovať štátu, hoci aj ministerstvu, alebo najvyššiemu súdu, to ešte nie je daňový podvod, že? Ani to nie je zlodejstvo, ani nič podobné. Ukážte tú faktúru. Vydržte, tak prejdu. Víte, aké to majú podmienky? Disciplinárny senát najvyššie súdu a nedá sa to na chodbe fungovať. Ale tu fungujeme, však tu so mnou vedete neplodnú debatu už neviem ako dlho a stále odmietate ukázať faktúru, o ktorej tvrdíte, že ja som ju vystavil. Ukážte tú faktúru, pán Daňo. Tak vydržte. Ale nech všetci vidia, aký ste dobrý novinár. Ježiš, ja, viete čo, po ničom netúžim, pán Daňo, ja vám spravím také promo. Ja poviem každému, že ste špičkový novinár, keď ukážete faktúru, ktorú som ja vystavil. Dobre. Ukážte faktúru, dobre. Prosím. A sú zatiaľ... tu médiá, ukážte tú faktúru. Dobre, zatiaľ ešte, kým hľadám. Nie zatiaľ, zasa sa vyhovárate. Ukážte faktúru, hovoríte, že tu máte. Nie zatiaľ, kým hľadáte. Ja nebudem s vami na nič, o ničom komunikovať a na nič vám neodpoviem, kým neukážete všetkým tú faktúru, ktorú som teda ja údajne vystavil. Áno. Hovoríte 2500 či 600 eur to malo byť? Ide, pozrieť. A len za minulé pojednávanie, hej? Super. No, nech sa páči. No minulé to nebolo, vy ste dvakrát tu boli, nie? Zasa ste si overili fakty a pamätáte si. Máte dobrú pamäť, pán Daňo? Na prvom som nebol. Na prvom som bol, čo som svietil tú kameru do očí, nie? No, tu ste mi... A prečo ste mi vlastne svietili do očí? Prečo ste ma chceli vyprovokovať, pán Daňo? Lebo ľud chce vedieť. No, ľud nechce vidieť v objektíve, ako vám vypalím. Ja to nespravím. Ja sa viem kontrolovať. Aj keď mi takto svietite kamerou. Ja to nespravím, pán Daňo. Koľko stojí taká? Ale vy nie ste ináč nesympatický človek, len ja neviem, prečo robíte niečo, čomu nerozumiete. No, toto mi nikto nevie vysvetliť. Vy hovoríte, že ste novinár, ale trepete dve na tri. Pán Urbančík, poďte mi pomôcť. Vy tu pred médiami, ktoré sú uznávané, tvrdíte niečo, čo nie je pravda, a ešte sa hráte na objektívneho novinára. Však to svet nevidel. No, chcem tú faktúru vidieť. Takže vy tvrdíte, že ja som bio legal, hej? Máme tu pána Zoboka. Koho? Urvalka? Nie, Zoboka. Lebo to už toľko disciplinárek, že ja už si pomaly milím, to je kto. Kde je tá faktúra? Ukážte tú faktúru. Povedal, že smrdím, viete, ako tak musím ísť ďalej. Ako tento. Ja som to nepovedal. On smrdí z úst, čo produkoval. Ale smrdí z úst, čo produkoval. No, tú faktúru ukážte. No, ideme na to. Ale vidíte, toto je napríklad sa nedá vyhľadávať tak ľahko, hej, takže budeme musieť prejsť. Ale veď vy niečo tvrdíte, vy máte byť pripravení. Okay. To sa nedá. Dobre. Takto. Pán Daňo. Na ďalšej prestávke som tu. Počkajte, ja teda som... No ako viete, že to je prestávka? A čo, že bude záverečné reči? No ja neviem, ale vy viete všetko, čo ja neviem. No buďte taký šikovný a nájdete. Nie, nie, len si na mikrofónik a pôjde na chodbu a ja to budem hľadať. Продолжение следует...
Kočka za nerealizovanú vraždu, tu je vyše 2000 vražd civil listov a svojvoľne dali súhlas na vraždu, tu je pomoc na vraždu. Pán doktor Harabin, jak to vidíte? Dúfajme, lebo pán Zobok som povedal, že som označil za zlodeja, keď tu chodí. Ako možno to urobíte? Môžete prejsť, lebo som sa nebudú môcť. Ide o niečo, poďme to. No? Tu ide o niečo iné, viete, počuli, čo prezentoval predseda najvyššieho súdu, že netreba rešpektovať zákon. Tak toto ste ústami predsedy najvyššieho súdu počuli, že štátne orgány môžu robiť všetko, čo im zákon nevylučuje, tak viete si dobre, to je návod predsedničky najvyššieho súdu, štátne orgány, konajte a presadujte vôľu politickú momentálnych držiteľov moci a zákon si vykladajte tak, ako chcete. Keď zákon nevylučuje kradnúť, tak potvrďte kradnutie. A on to vlastne prečo dneska môže byť za ten Zobok? To, čo povedala predsednička najvyššieho súdu, tak si toto viete. A toto, a keď ja tvrdím, že pani Švecová je na čele najvyššieho súdu, hej, tak čo mám na to viacej povedať? Čo mám na to povedať? Ako vy máte garanciu práva na najvyššom súde? Viete, tu je skutočne potrebné vyšetriť duševný stav pani Švecovej s dvomi znalcami, psychiatrami, psychologom a profesorom práva. Veď toto tu nie ja som to povedal, ona to povedala, no, že štátny orgán môže všetko, čo v právnej norme nie je vylúčené. No tak mi povedzte, či netreba vyšetriť jej duševný stav. Lebo to ohrozuje štátnosť. Vy ste povedali, že si zaslúžite Nobelovú cenu za to rozhodnutie, dobre? Samozrejme, a raz aj dostaneme ju určite ako judikát roka v Štrasburgu. Na Luxemburskom súde to bude posúdené, aj na Európskom súde pre ľudské práva. Toto by mal byť judikát roka, a nie tieto mimosektorové, mimovládkové tlachaniny a právne prasačiny. Aj bude raz judikátom roka európskym. Tak ako keď som nepustil Mikloša na kontrolu, všetci predsedovia najvyšších súdov v západnej Európe ministrov financií nepúšťajú. Lebo politik nemá čo vstúpiť na pôdu najvyššieho súdu. Už boli teraz záverečné. A vtedy ma takisto disciplinárne stíhali. A teraz všetci predsedovia najvyšších súdov v západnej Európe ministra financií nepúšťajú na kontrolu. A som bol dvakrát, trikrát dokonca, vtedy Žitňanská, tá sa už uvedomila, že zahrávači s Harabinom nie sú žartičky. Lebo oni tam nemôžu ani spreskúmavať, hej, to rozumiem. Veď nemôžu, veď ináč keby mohli preskúmavať, tak ústava by musela mať, že sústavu všeobecných súdov, hej, tvoria najvyšší súd, ostatné súdy a nad nimi by musel byť v ústave disciplinárny súd. No. Tak preto hovorím, že Švecovej treba vyšetriť duševný ale stav. Máte novú disciplinárku, ale neviali vaši kolegovia, tí dvaja. No veď zastupujem tam. No, to je samozrejme. Teším sa. Ale viete čo, ona chcela. Teším sa na právnu juristiku. Švecová chcela vás vynechať, lebo vidí, že to je divadlo všetko. No, prete, ale ona tak nepochopila. Tak o to ja sa budem môcť sústrediť na obhajobu doktora Dohňanského a doktora Pivo. Že aj tak tam budete. Tak ona sa chcela vyhnúť vám, dala si jadík a aj tak tam budete. Tu ste teraz videli divadlo v priamom prenose. Predseda najvyššieho súdu vyzýva štátne orgány, nedodržujte zákony. Áno. No tak, no ja už neviem, aký rozklad môže byť iný v štáte. Áno. Ako ja neviem. Koľko máme predstavku teraz? Že koľko máme teraz predstavku? Nie, vidím hore, o 45. O 45? Kde je zlodej? Ideme argumentovať. Pán Zobok. Áno. Pán Zobok. Už išiel preč? Nemusíš. Už vám len, ja mám doma všetky veci ako podklady, ja nemám problém za nimi, tak sa im dohodu, nech mi dá, idem dneska pobieť za nimi, musím ísť domov pre veci. Pán Zobok. A zjapne mikrofón, čo bude treba zavolať? Netrápte človek. Nie je tam ten advokát? Kde išiel? No, tak ja idem argumentovať a on sa skrie. Nie je tam Zobok?
Po predsedničke súdu, ona mu všetko škrtne tie odmeny. Hej, ale pozor, ale tam sú podvody robia, lebo nemá ani zmluvu, hej, a faktúry idú cez inú spoločnosť, len to si chcem vyargumentovať na kameru, hej. Aby prišiel, bo je tam poradenská firma BioLegal, hej, tá fakturuje, zmluvy robí, a on tu, ani niekto nevie, ako tu chodí, hej. Tak si to teda vyargumentovať, pán Zobok. Ideme vás hľadať. Kde išiel hodin? No, pán Zobok, ten, čo Špecovú zastupuje. Odborník. Hľadáme zlodeja. Odborník. Ešte, aby sme poviem neskočili a nevyužili paragraf 85 odsek 2 trestného poriadku, zadržanie pachateľa pri trestnom čine, ako hej. Skočíme, chytíme zavolať políciu, odovzdať, ale musia ho brať, ako hej. 85 odsek 2 sa mi zdá, tak som bol ja zadržanie, potom sa ukázalo všetko nezákonné, hej. Občianske zadržanie, no. To by bola sranda dneska prvýkrát to využiť. Chytíme ho, spútame. A keď bude dlho čakať, keď príde polícia, ešte sa popriznáva k mnohým veciam možno. Haló, dobrý. Dobrý, tu je Daňo. Dobrý, pána Jablonku si prosím. Doktora Jablonku. Áno, už vás počujem, áno. Áno. Haló. Doktora Jablonku si prosíme, najvyšší súd. Áno, ako, viete čo, nie je tu pán doktor? No, no. A kedy príde? Viete čo, Slabúčko, vás veľmi počujem. Nemám tu teraz pána doktora Jablonku, nerobím ho problém, takže neviem, kedy príde. Áno. A koho, je tam nejaký odkaz, alebo koho môžem ohľať? Áno, áno, lebo tu je nejaký problém na disciplinárke, sme chceli niečo vedieť. A kedy môžeme zavolať? Hovorím, nerobím ho program, naozaj neviem, či ešte po obede príde. A nemáte číslo na mobil na ňo? 03638012, na vás čísielko, mi jeho, ne? A jeho mi nedáte kontakt? Viete čo, to nedávam, je na ňoho môžem. No, tak budem si prácne zisťovať zase. Hej. My sme tu verejná kontrola, lebo tu schodia faktúry a ten najvyšší súd dá disciplinárne konania, hej, ale on nechodí, sa mi zdá, ne? A má tam nejaký dodatok v zmluve, ako disciplinárne, nebudem s vami rozprávať, lebo vy asi to neviete. Áno, nie, nie, no. Toto neviem. Či by ste mohli osobne navštíviť, aby ste to vydiskutovali? Aha, dobre, a to dá vaše meno? Lebo na otázky minul nechcel odpovedať, povedal, že už nerobí pre najvyšší súd, odrazu sa to zase objavili faktúry za disciplinárne konania, hej. A bolo by to treba vysvetliť, lebo najvyšší súd nekomunikuje nejak a čudné veci sa tu dejú, hej. Viete čo, neviem, naozaj v tomto sa neviem vyjadriť, hovorím, nerobím pánovi doktorovi program, ja mu môžem ísť dobre. Odkaz, že ste telefonovali. Hovorím, činko som si poznačila 090-638-012, dobre. Že ste z najvyššieho súdu, hej. No tak sme na najvyššom súde, no. Dobre, a vaše meno? Daňo. Dobre, dobre, dobre. Ja mám aj mobil niekde, počkaj, musím nájsť. Hladý kliniec programu. Čistý podľuch, moja služina. Celý kompakt. A to tam má dobré. Dobre. Dobrý pán Jablonka. Áno, pri telefóne. Daňo je tu. Tu sme na najvyššom súde. Riešime tu tie vaše fakturácie za tie disciplinárne konania a dodatok mandátnej zmluve, o ktorej ste povedali, že sa nebude realizovať o tom poradenstve v disciplinárnych konaniach. Že aký tom tam teraz ako? Pracujete pre ten najvyšší súd a fakturujete, alebo čo sa tam teraz deje? Ja som na jednom stretnutí. Odrazu, ne? A nebudem dneska sa tam zastaviť, lebo potrebujem to vysvetliť pánu Zobokovi. Poznáte pána Zoboka? Viete čo? Viem, že kolega advokát, ale nemám teraz čas. Kolega advokát a pracuje aj, kooperuje s vami pán Zobok? Kooperuje s vami pán Zobok? Viete čo, ja sa krásne. Dobre, tak ja vás dneska príjem navštíviť, kde sa nachádzate? No, takže, tak, tu je váš Zobok a tu je váš Jablonka. Podvodníci jedný, Zobok jeden fakturuje a druhý chodí. Dobre. Aj to pre mňa. Aj to pre mňa. Celú dobu to, keď my ste vnútri, tak my to skúmame, hej? A vy papkáte. A oni papkajú, rozumiete? A podvodníci tu fakturujú 1000 eur na najvyšší súd. 90 eur za hodinu. A ešte tu bude zlodej ako argumentovať, že smrdíme, alebo čo? Špinavec. Smrdí to tu ale pod vodom, viete ako. No? Že nás smrdí. No? Ja neviem. Guhajdlom sa postaví, rozumieš? A one. Nie, už som zakosal, že je jedno zlodej konečne. Všetci sa vyhýbajú, hej? Jeden fakturuje a druhý chodí. Ten to ako komunikuje, že by zložil telefón na stredu rozhovoru.
Ešte si to došetríme. Ešte ideme pán na Zobuka dneska. Hľadaj, vlastne Zobuk príde. Jablonku. Lebo to už je toľko mien a toľko podvodníkov, rozumiete, že to sa všetko začína miesiť. To by bol nekonečný zoznam. Benedy, koľko by uštoval? 2900 eur tam je, ne? Faktúra na najvyššom súde. To nenapíšete, koľko stojí jedno disciplinárne konanie, hej? Zobok je tu, ale Jablonka faktúral 2700 eur. Potom dodatok zmluve, maj 2017, dodatok zmluve o disciplinárnych konaniach, poradenstvo. Nikto nenapíše nič. Jak nechcela sekretárka dať číslo, ne? Vásky je 60 km, nejde. To sú naši najlepší kamaráti. Toto sú ešte jedni z najlepších posledných novinárov. A jeden z najelegantnejších, najelegantnejších hovorcov. Teraz robil rozhovory. Nedostali ste cenu teraz na hovorca roka, pán Urbančík? Podáme si ruky konečne. Pán Urbančík. Pán Urbančík. Ja vám chcem dobre. Už máte faktoru, pán Dana? Áno. Vysvetlite mi prepojenie, prečo Zobok nemá, AMZ Legal nemá žiadnu zmluvu a žiadnu faktúru a prečo pán BioLegal má? Prečo BioLegal má faktúry a prečo Zobok nemá faktúry? Pán, už je tam. Ja tu potrebujem asistentu. Pán Urbančík, prídem za vami, pomeríme sa. Ja viem, že s nami sympatizujete. Nemôžete to prejaviť teraz. Ale vidíme sa, čo skoro. Neviem, o čom hovoriť. To je profesionál, vidíš, to je vyškolený. Ja ho skúšam. Je to profesionál. Pán Urbančík je profesionál. Ale ja v neho verím. Ne? Že prečo napríklad Zobok chodí, všetko robí, ale on nemá faktúry. Ale Jablonka nechodí a má faktúry. Prečo? Čudné to je, ne? Maj 2017 bol dodatok zmluve o disciplinárnych konaniach. Poradenstvo, faktúry sa robia na najvyššom súde. Videli ste niekedy Jablonku na súde? No, toto je. Toto je toto. Podvody v priamom prenose. S Klimentom článok, aj Bertotýho robil článok. Že špičkový ste redaktor, by si viac lepšie zaužil, jak novinár, jak hovorca. Špička. Škoda, že si mu dali tie otázky o tom mene rodnom. Ale nevadí už. Ukážte, sa ešte. A Bajanková je šestkora jediná ako tieto. A toto by bol druhý právo. Áno, lebo ten jeden bol premočaný. Premočaný, ne? Ale oni trvajú na tom, že... Že nebude tam doktor Hrabi. To bude prvý, ne? To bude prvý. A zostane teda koľko? 5? A zostane 5. Áno. S tým, že jednu... Nie, 6. To je 6. No, ja neviem, čo teraz hovorí. Oni podali ďalšie. Ale ja neviem, čo teraz hovorí. Pán Harabín. Tu majú pripomienky, že koľko to ešte máte tam tých jednaní. To nie je v podstate. Ale tu sa... Keďže tieto skončia, vyjdu ďalšie. No, ale... Že, no. Že tu sú rozkladá štát, kde Čižnár povedal o nekorupčnom... Dare. Paštrňáka, prekladňáka, že to je na to. To je v poriadku. Ale to nestíhajú, tak potrebujú Harabinové disciplinárie. A nestíhajú bombardovanie Srbov, tam máte 2000 ľudí zabitých. A Zurinda, Kukan, Mikloš a ďalší nie sú brati do väzby. Tam je pomoc na realizovanú vraždu vyše 2000 civilistov. Ja nehovorím, že nemajú stíhať Ruska, ale tam predsa len ide o prípravu na nerealizovanú vraždu jednej osoby. No, tak vidíte tých komediantov, čo robia. Aj Čižnár. Švecová dávno mala byť stíhaná. Lebo keď nebude stíhaná, to by bola aj pomoc. Pretože keď nebude stíhaná, tak sa dostane do Pezinka. A tie posledné návrhy, čo píše na Dohňanského, tie osobne v Pezinka. Pán doktor, si predstavte, Zobok chodí sem. Žiadna Zobok sem chodí, Zobok. Faktúry nemá, zmluvy nemá. Ten Urvalek? Hej. Ale bio, ale všetky faktúry a veci tam pozerám, BioLegal robí, a tento nechodí. A tento... Treba sa opýtať, že koľko veci vyhralo Švecové, no to nie je personálna korupcia.
revolúcia. No, tak to počkaj, vy ste Vigur Válka platíte, z vašich daní ho platíte za toto, čo Švecová bere plát. No. No. Viete si predstaviť, že by ste mňa platili, ja som sudca, rozhodnem a požiadam Švecovú, zvol mi advokáta, nech napíše za mňa rozhodnutie. Veď toto produkuje Švecová, preto keď hovorím, že patrí do Pezinka, tak ako... To nie je vymysel, to je ešte vyznamenanie pre... Takže pán, mohol som povedať, že je zlodej ten advokát, lebo že je zlodej, ako ja som povedal... Určite, že krádne on, lebo ako advokát musí vedieť, že nemôže zastupovať prokurátora. A keď prevzal zastupovanie, tak porušil aj zásady advokátske. To majú komore. Môže prokurátora zastupovať advokát? No, alebo policajta pri vyslúžení? No podľa ich výkladu môže, podľa ich výkladu môže. Samozrejme, keď zrušili amnestie, tak ako... Tak preto Švecová povedala, že všetky štátne orgány majú vykladať zákon tak, čo porušovať zákon. Tak to bol aj Šupňarský tak povedal. Šupňarský v jednom prípade. Aj Čižna povedal v jednej kauze, myslím, že Kubicová povedal, že štátny orgán môže robiť aj to, čo je vylúčené. Áno, no. To môže len občan. No. No, tak toto je výklad. Toto sú ľudia na psychiatrii. No. No. To je hrozná taká práca, nie? Ale lebo vy ste boli tiež ako novinár aj všetko, kandidát na primátora Košíc, nie? Teraz už ste nešli na župu. A špičkový človek ako pán Urbančík. Špičkovú stranu TIK. No. A TIK už skončila, nie? TIK už nie, neexistuje vôbec. Viete, ale vy ste prežili. Vy prežijete aj Švecovú. TIK ste prežili a prežijete aj Švecovú. Prežijete. Ja to vo vás vidím. Lebo vždy viete, na ktorú stranu prestúpiť. A komu pomôcť? A za koho budete kandidovať teraz? Za koho som išiel? Vlastne za nikoho vlastne, lebo Kotleba ma nechce, bo som... Kotleba ma už ani nezobere, lebo som kritizoval Ľuba Húďa napríklad, hej? Vymazaný som. Smer ma nezobere, to je zabudnuté. Dobre, ale... Ľuďom teraz není zaujímavý, to zase... Jedine KDH-ci. Keď budem chodiť na spovede každú nedeľu, sa vyspovedám, možno... Treba, mali by ste chodiť na spovede. Ani Saska, ani Olano. A pritom ešte, keď Olano dávalo také podmienky, že ľudia si môžu navrhnúť niekoho a potom, že ho nedajú do parlamentu, no? Tak vtedy písali ľudia maily, k vám to mailo prišlo, no? Na jeho osobu a nedali ma. Súlik prišiel zo mňa stretnutie, že ma dá na kandidátku, príklad, hej, prišiel a tiež po dvoch mesiacoch povedal, že nemôže. Tiež. Vy ako novinár môžete kandidovať? A vy ste kandidovali ako? Lebo ja som videl vaše krásne... Ja som nebol novinár. Ja som odlišil, som nebol novinár. Ale vy môžete kandidovať, keď ste novinár? A prečo by som nemohol? Všetci si kandidujú. Viete, aké vylúčenie v zákone? To je normálna profesia. Aj. Môžete aj podnikať? Ako? Robo Baťo, alebo Maťo Baťo, či jak sa volal? Poradca prezidenta. Priam aktívny novinár. Hej, a poradenskom zbore. Vaša najvyššia sudkyňa, Ďurišová, hej, bola v poradnom zbore u Kisku, ústavný súd vyzdal nález, že nesmie mu poradiť a vyhodili ju preč. Hej. Však toto mala byť nedisciplinárka na takú Ďurišovú. Čiže... No, ale pán Urbančík je špička. Takých budeme potrebovať. Články sú perfektné, mne sa páči, ale budú aj ďalšie články. No jasné. Osudcovi Harabinovi teraz keď spraví, tak to vyniesie do výšin na Pulitzerovú cenu. Každý článok. Pán doktor. Tašina sa. Pán doktor Harabin. A už je ho vnútri. Ostra vysúbol oproti doktorovi Harabinovi. Tak začína každý článok pána Rúbiša. Áno, ale keď napíše o ňom článok ako interview, rozhovor o jeho živote, diele a tak ďalej, možno o tom verdikte súdu. Ale skôr som bol dobrý článok. Dostane prvú celú cenu za to, že to zdokumentoval. No, príme to. A ani ho nezbil. Mňa by zbil Kliment. Tak ale on nenapísal, že koza. To je strašne impulzívne. Tak no? Nemá ho prečo byť. No a pozri, pár umáček, ako to byčujeme a pozri, kľudias. Perfekt, tak to má byť. To je povaha. No? Úrik je taký od Kotlebu. Úrik od Kotlebu je tiež taký. Čiže mám na diskusie, veď nič sa nie. No? Ja neviem, prečo tak aj ten pán Kliment proste vystúpil. No? A my všetkých? Bola som tam, vtedy, keď sa pán Daňo usmial, a nie, že nejak by sa rehotal tam, alebo čo, a hneď proste mu dal pokutu. No, 1500 €. Bola som tam vtedy, a vy ste ho natáčal vtedy. A stále sme nedali tie záznamy. Som si vyžiadal záznamy od tejto Žitňanskej, a ona povedala, že vám preposiela, aby ste mi to vydali. Ja stále ich nemám.
Také žiadosti o informácie, keď zbierate mne údaje, vy mi ich máte poskytnúť, viete? Ako, dáte mi potom? A už nechodíte teraz, sú to avardom, prečo? Čo tam je dobre? To musí byť verejné, my vlastne. Ale takže vy... Vedeš, jo? Keď sa natáčalo všetko. Niečo pekne rozprávajú novinári? O, pardon. Niečo pekne rozprávajú novinári? Že by sa pripojili tam, že by spovedali. Ale oni tam sú toto, no. Tak toto je, vidíte, toto je... Toto treba napísať. Že najprofi disciplinárne konania sú v takejto šmejdiarni urobené tu, rozumiete, hej? Bez zvukového prenosu, ja tu musím sa vláčiť, krížem a bolia s 20-kilovým reproduktorom. Baterku mi neumožňa vymeniť, sme tu boli bez zvuku, hej. Ne? Ľahšie. Minule som trikrát zmenil baterky za celý proces, lebo každé 2 hodiny treba to vymeniť. Treba si kúpiť ľahšie reproduktory. No. Lepšie baterky. Alebo kratšie pojednávania by boli. Ľahšie. Alebo kratšie pojednávania. Takže toto musíte napísať, hej. Ale ešte nie, nechodiť. Ale bez nás by to nebolo už také oživenie, že? Odkeď my sa začali, ja vidím aj na vás, na vašich tvárach, že sa rozžiarili. No, tak ideme, mladí. A, ideme. Tak ja viem nezapnúť. Ja za chvíľku som tu. Zapni tam iba tlačítko, to modré, hore, zapni iba, aby to išlo. Áno. Pardon. No, počkajte.
Musíme si vypnúť mikrofón. Oni tam vzadu nevypínajú. Kúri, šopa. Dobre. Čo oslobodí? Ja pozor, aby sa dá sa ľudia, ktorý to je rozlúte veci. Čo ťa to môžem postrážiť? Postrážiť to ja. Poď von z nohy, daj to. A potom dovneš si po veci, dobre? Dobre. Budete na východe, vy voláte, dobre? Jasné, dobre. Dobre? Hej, bo my ideme s nimi ešte na obed. Toto ešte dáš. Ďakujem. Nie, nie, zač. Dobre, áno. Takže, počkajte, ešte tu mám interview. No toto je vážne. Pán doktor, gratulujeme. Ďakujem vám. Zase sa ukázalo, čo? Pozrite, na podklade toho, čo už som aj viackrát povedal, pokiaľ Švecová sama neodstúpi, treba ju odviesť do Pezinka. Pokiaľ neodstúpi, zrejme je vydieraná ľudovou milíciou Kaliňaka a Kiskom. Ináč to neviem vysvetliť, lebo tu ste videli, čo sa deje. Veď to je rozklad štátu, keby predseda najvyššieho súdu nepoznal základy práva a šikanoval sudcov. Veď videli ste ten prejav predsedu Senátu? Čakám, presne povedal, po 50 rokoch sa ocitlo v trestnom poriadku vlastne to, že sa dajú otvárať hlasovania. A ďalšia vec, až si videli, že sudcovia súdov nižších stupňov vyučujú právo predsedu najvyššieho súdu. Tak kde sme sa to dopracovali? Dopracovali sme sa k tomu, že čím hlubší sudca, tým lepší predseda súdu. Dneska už je to tak. Tak to bolo iná. Dneska už je to tak. Tak toto je neuveriteľné, pán doktor. To je normálne, ako ak som počul ten prejav, to bola špička. Ale bolo vidno, že ten sudca skutočne dve tajné povedal o právnom systéme ako takom pri zhodnotení, ako funguje justícia, ako má fungovať. No, inakšie ten prejav toho predsedu... Ja sa vrátim pre reproduktor ešte. Ako myslím si, že pokiaľ pani Švecová neodstúpi, treba ju zavrieť do Pezinka, lebo zrejme je vydieraná ľudovou milíciou Kaliňáka a Kiskom. Je to prvé právoplatné rozhodnutie? Vy klamete stále, viete, aj tie veci opitého sudcu, ako je vec právoplatná. Prečo klamete? To už je, tam bolo zastavené a je to právoplatné. Čo klamete? Aké prvé? No my sme to počítali. No tak ako nepočítate, dobre, treba detailizovať. Dovolíte, prosím, zatáňam. Uhnite, dobre? Ďakujem. Takže môžem ísť pri dámy teraz? Počkajte ma chvíľu, aby ste si vytlesili. No poďte so mnou, keď chcete niečo, ja nás nebudem čo. No, ale pravoplatne sme oslobodení. My to máme na inom výroku, ale sme oslobodení. Čiže pravoplatne má potvrdenie Švecová, že nerozumie právu. A ešte vám zostali 4 ďalšie. Vy si to zistíte, nebudeme nevyužívajte moju prítomnosť na toto, čo si môžete zistiť, za čo ste platení. Pýtajte sa ma na názory, to vám odpoviem. Čiže vy ste prišli na disciplinárne stíhanie, nie ste pripravená. Len sme si to chceli overiť. Dovolaný teda najvyšší súd môže takto rozhodnúť? Samozrejme, veď som vám hovoril, že my budeme navrhnutí na udelenie judikátu roka na Štrasburskom súde a Európskom súde pre ľudské práva. A Švecovú navrhnú na udelenie ceny Biela vrana. Áno. A čo ste nepochopili, že o čo sa hrá? Že tá osoba je vydieraná zrejme Kaliňákom? Keď pretavuje rozhodnutia politikov na vnucovanie ich vôle sudcom? Veď ste videli, aký mal prejav predseda Senátu. Však vám porozprával o fungovaní systéme justície, o čo tu ide, že politici a ľudová milícia Kaliňáka nemôže rozhodovať. Ani nebude. Počuli ste, čo povedal o inšpekcii? Prečo to nešírite, že Harabin mal pravdu v inšpekcii a jeho senát? Prečo to nešírite? Nikdy nepoviete to, že aj keď politici hovoria, musí sa to zmeniť, musí, politik nemôže mať inšpekciu, lebo korupcia nie je vyšetrená. Hej, Čižnár povie, že Kaliňák dostal tzv. Nekorupčný dar od Baštrnáka. Vy nič nepíšete. A my sme to povedali, keby inšpekcia nebola pod ľudovou milíciou Kaliňáka, tak by šetrili, aj Čižnár by nepovedal tzv. Nekorupčný dar. Prečo si vy nedostali tzv. Nekorupčný dar? Ale Baštrnák dal nekorupčný dar Kaliňákovi a Počiatekovi. Prečo si vy nedostali?
A prečo nepíšete, že Harabin a jeho senát už v máji 2015 povedal, že to nie je možné? Kaliňák mal byť trestne stíhaný za zneužitie pravomoci verejného činiteľa, lebo nariadením vo vesníku sa povyšil nad 150 poslancov parlamentu. Nepíšete nič. Oni... Však vy toto uverníte, to je trestné oznámenie. Veď platí zásada ex offo, pán redaktor. Zásada ex offo znamená, že keď sa dozvie orgán činný v trestnom konaní, a ja som mu to teraz povedal, tak je povinný stíhať, ja mu to nepotrebujem písať. Prosím? Vy môžete povedať. Prosím? No veď však som teraz povedal, že to je trestný čin. No a prečo ste ešte v tom 2015, už 2 roky ste neboli teda trestné oznámenie? Pán redaktor, ešte raz, ste pripravení alebo nie? No pýtam sa vás. No to tak ako sa nepýtajte to. Sa nič nezačalo, viete čo, veď my sme toto rozhodnutie napísali, my sme toto rozhodnutie prokurátorovi doručili, tak na základe toho mal trestne stíhať. Pozor, to je kolega mu, toho, čo klamal o tom extrémizme. Už sme mu doručili rozhodnutie, rozhodnutie je verejná listina. To je kolega toho, čo veď prokurátor naše rozhodnutie dostal ako procesná strana a my sme tam povedali, že kde kedy porušil povinnosti Kaliňák. Tak čo vy sa pýtate, ste pripravení? No nie ste pripravení. To je kolega toho, čo písal o extrémizme. No veď obsah rozhodnutia hovorí o porušovaní zákona. Doktor, tu nejde sa RTVS. Nie je trestné oznámenie, preto sa vás pýtam, že... Keď už teda nič, tak ako, nikto nezačí. Počúvajte, ako naučte sa veci, ako... Pán redaktor, platí zásada... Vás ja platím, ako skutočne sa ohradím, že by som vás tak platil, aby ste nepripravení. Veď zásada ex offo pre policajta, pre prokurátora platí. Z úradnej moci musí začať trestné stíhanie. A my sme napísali rozhodnutie, ktoré je pravoplatne... To nie je jasné. Ale keďže nezačali, No tak teraz som to povedal, že nezačali a sú povinni začať. Tak to oznámte a budú mať druhýkrát uverejnené. Druhýkrát budú mať uverejnené. Alebo potom vás platí Sereš a nechcete uverejnené. Pán Harabin, ja sa ospravedlňujem, ja som chvíľku meškala. Môžem vás poprosiť, ako si vysvetľujete dnešné rozhodnutie? Znamená to, čo hovoril pán predseda senátu, že bol celkovo zle podaný návrh, nevysvetlené, čo konkrétne si sa dopustili? On povedal, aby ste boli nakoniec povedali jasne, že v právnom štáte nie je možné, aby disciplinárny senát preskúmaval názory, právne názory súdnictva všeobecného. Je to tragédia, keď sudca nižšieho stupňa musí vyučovať základy práva predsedu najvyššieho stupňa. Ja si myslím, že pani Švecová zrejme je vydieraná Kaliňákovou ľudovou milíciou, alebo Kaliňákom, alebo Kiskom. Lebo ináč by takéto sprostosti nepísala. To ako pri všetkej úcte, aj keď je dáma. Môžeme sa spýtať čisto technicky, koľko disciplinárnych návrhov voči vám je ešte... Nie, to už som, pani redaktorka, mám voči vám úctu, ako to si zistíte sami. Tak dajte mi také otázky, čo potrebujete originálne. Môžete sa nás opýtať, ja viem. To už som povedal. Ako. A to si zistíte, že ako... No. Uľahčili by si nám teraz. Ale to som aj pred chvíľou povedal, že pravoplatne je zastavená tak, a pravoplatne zastavený je opitý Varga, čo sme povedali, že sudca opitý nemôže súdiť. A majú Urbančíka hovorcu, nech im to povie, však no, to bol, no, to je najlepšie všetko. Pán Daňo, ja sa pýtam pána Harabina. Ale ja som zrozený, aký mám kolegov. Dávajte mi za prosté otázky. Vážne, že sme schopní zistiť ináč. No. Keby sme boli, tak sa nepýtame. No tak ako, ale povedal som vám aj na dráme, daj tak aj tak. Ďakujem veľmi pekne. Že ste to vydržali, lebo mňa už hlava z toho boli. Vy ste podali teda také trestné oznámenia čerstvo? Áno. Som podal trestné oznámenia na Dzurindu, Mikloša, Kukana a spol. Za pomoc na vraždu vyše 2000 civilistov v Srbsku a za zneužitie pravomoci verejného činiteľa, tam je predlúča celého tá 20 rokov, čiže môžu stíhať, pretože títo mimo Koncoša a Čarnogurského hlasovali za prelety našich lietadov, čiže majú pomoc k vraždám. Tam nedošlo k smrti iba vojakov srbskej a juhoslovanskej, respektíve juhoslovanskej armády, ale oni zavraždili vyše 2000 civilistov. Ja si myslím, že títo traja, minimálne tí, ktorí boli aktívni pod predseda vlády Mikloš a Kukan ako minister zahraničia a Dzurinda, by mali byť okamžite aj brati do väzby, pretože keď, a ja tvrdím jednu vec, keď pokiaľ je stíhaný Rusko, keď je stíhaný opodstatnenie, nech je stíhaný. Aj keď je väzba prítomná, nech je tá väzba. Ale keď to porovnáme s týmto, Rusko bol zobratý do väzby za prípravu na vraždu jednej osoby, za prípravu nerealizovanej vraždy. A Dzurinda, Mikloš, Kukan a spol
majú pomoc na vražde vyše 2000 starcov, žien, detí a civilistov. Čiže pokiaľ by tu zase nebola selektívna spravodlivosť zo strany Čižnára, tak musí týchto ľudí brať okamžite do väzby. A navyše ešte, keď Dzurinda a Mikloš robia poradcu fašistickému režimu, ktorý na Ukrajine vraždí ďalších Slovanov. Dobre. No, povedenia. Nie, už na mikrofóne. Vargo, my vieme, že tam je pravopasť. Ale trestný poriadok, zákon o policajnom zbore ani kompetenčný zákon nie je takej úpravy, aby hovoril, že ministerstvo vnútra môže byť subjektom trestného poriadku. Čiže tu kompetencia ústavného súdu nemôže byť. Lebo na to, aby sme vyložili, že ten zákon také ustanovenie nemá, je tu najvyšší všeobecný súd, teda všeobecný s konečnou platnosťou najvyšší súd. A ústavný súd nevykladá zákony. Najlepší kamoši moji. Vydá sa verdikty o nesúladnosti zákonu. Ešte tam dá takúto, akože čo fakt nebude. Ešte redaktor vidí. Ja ju mám rád. Ale... Tam nie, ja som to tvrdil na kolegiu, že tam žiadna kompetencia nemôže byť. Niektorí kolegiovia majú iný názor, tak sa obrátil a tak dostali túto odpoveď, čo som ja na kolegiu povedal. Pán doktor, všetko dobré. To je taká iba otázka, mimo, už no. Je to iba minúta iba. Kiska bol na ročnom výročí denníka N. Na výročí, nie ročnom, dvojročnom, trojročnom, bol teraz pred dvoma dňami, mali výročie založenia denníka N a Kiska tam bol, polícia tam bola, môže prezident chodiť na denníky, ako... No vidíte, však ako my vieme, že kto platí, hej, je denník N, no. Tak ako a sponzorom pána Kisku aj v kampani, kto bol, no Sereš, tak čo chcete im odpovedať, však ako tu mali sme aj komunálne voľby a prezident Kiska hrubo porušil volebné moratórium a zasahoval v podstate svojimi vyjadreniami a usmerňoval komunálne voľby, hej, že koho má voliť, koho nemá voliť a tak ďalej a označoval tu niekoho za extrémistu, pritom on s Porošenkom, hej, sa tituloval ako osobný priatelia a podporuje Porošenka, ktorý má fašistov pri moci na Ukrajine a ktorý vraždia Slovanov na Donbase. Tak ja neviem, čo mám robiť, keď ja budem výročie, či príde na moje. Ale kto je extrémista? Tí, ktorí on označoval v župných voľbách, alebo on je extrémista. No tak to hovorí. Alebo fašista. A hneď, iba jediný župan hneď utekal z Banskej Bystrice, hej? To už iných nie. Ale keď ste počuli pána Luntera, tak to je taký istý výtvor ako pán Kiska. No. Ale zase sme tu pri niečom, že zvedľa, ne? Tak to sa nepočíš, no. Ako 4 vety nevie súvisle povedať a už povedal, že on ani primátor nemôže byť, či teda no, župan, presne, že musí jeho syn, lebo on aj potvrdil to, presne, že tá motivácia jeho, že by nebol primátor, je správna. Tak to niečo podobne, je správna, pretože keď nevie povedať 4 vety, no tak ako môže riadiť župan? Povedzte mi. No. Čiže asi by mu to bolo treba umožniť. Tak ukázala mu Švecová vzor. Na disciplinárky budú posielať za seba náhradu, tak on bude mať náhradu. Ale tak samozrejme. No. Tu vidíte rozklad štát. No, dobre. Jedný ho volia, ale druhý konajú. Švecová povie, že štátny orgán môže všetko, čo zákon nevylučuje. No tak toto je skutočne na psychiatriu. Ja neviem, ja som veľmi mierny, ale to už ani... Toto už ani pezinok nevylieči. No, vidíte. Tak, to nemôže vyliečiť. Ďakujeme. Idem už. Seros. No, vidíte. Majte sa. Pozdravíte sa. Všetko dobré. Tak. Seros, bratia. Áno, no Daňo, povie si, že Daňo volá. Áno, Daňo. Lebo prešujko mi volala. Ja priznám sa, kolegyňa tu už momentálne nie je. Neviem, nevolali ste vy náhodou z našej kancelárie? Volal, lebo pána Jablonku hľadali sme, ale potom som ho chytil na mobile, bol veľmi príjemný ako. Pána Jablonku? Áno. Môžem vás prepojiť? No. Dobre, tak vás prepojím. No. Dobre? Dobre. Dobrý deň, Dobrý, tu je Daňo znova.
Už môžete rozprávať, či príjem za vami potom, alebo ten najvyšší súd, viete tú vašu zmluvu? Ja nemám sa s vami stretávať a neviem, o čo ide, viete vôbec. No ale peňažky daňových poplatníkov vám chutia, rozumiete? To je za to disciplinárne konanie. Ste hlavným poradca najvyššieho súdu pre disciplinárne konania, som si všimol. Prvá zmluva, dodatok zmluvy maj 2017, ďalší 2700 eurová faktúra, či koľko tam je na najvyššom súde, plus minus, hej. Viete čo, ja čo som robil, poradenstvo všetké v súlade do zákonu. No to je krásne. A ja som to ešte robil, to je taký najvyššieho dátu. Ale tu zase ste klamali, pretože ja som vám volal hneď po uzatvorení zmluvy. Potom ste povedali, že sa nerobí, potom vidíte tam dodatok zmluvy a dokonca faktúra tam prišla, hej, po disciplinárnom konaniu, končenom, na ktorom ste ani neboli, sa mi zdá, ne, tedy vo februári. Viete čo, ja neviem, ja by som sa musel pozrieť, ja si to nepamätám. Máte veľa. Niečo. A máte záujem, tak mi napíšte mail a ja sa k tomu vyjadrím písomne, lebo takto viete. Po telefóne sa k takýmto veciam nevyjadruje, som vyjadrený počasným. Viem, ale však 90 eur za hodinu vás platíme ako daňoví poplatníci za vaše služby, za to, že radíte pani Švecovej disciplinárnych konaniach, hej. A mají si uzatvorili dodatok, že potom budete robiť ďalšie fakturácie podľa potreby, hej. Že keď neprevýši 10 eur, 10 hodín mesačne, že neskôr a tak ďalej, ne. Že to, tak? Viete čo, ja tak tomuto, ja nemám od klienta právo vám takéto informácie dávať. Ale však ten klient je štátny orgán, ako... Vráte sa na štátnu inštitúciu, no však, a sa... vám poskytne informácie. No dobré, ale tak aj vy by ste mohli, nie? Lebo však... Pán Daňo, ja som advokát, ano. A podľa zákona 586 roku 2003 o advokáty som vyjadrený močarný hostel, čiže ano. Ja tak týmto veciam nemôžem ano. Vyjadrovať. Dobre. Interpreciál sa môže vyjadrovať ten, kto uzavrel zmluvu, takže sa treba na ňou obrátiť, aby sa vyjadril. Dobre, a čo chcem povedať? Tak mi napíšte mail, že čo vlastne, o čo ide, lebo ja všetko, čo ja som robil sa... Tak, dobre, ale tak v disciplinárnom konaní ste neboli ani jednom fyzicky na súde, nie? Viete, tak ja som bol na všetkých a neviem, či som vás videl niekde. Či ste boli niekedy na disciplinárnom konaní, lebo na jedno som vynechal. Či ste boli na ňom vo februári alebo januári minulého roku, toho roku teda, zastupovať pani Švecovú. Vám povedal, hej, že ja som viazaný močanmi hostiou. Však keď ste tam boli, poviem, bol som, áno, bol, však tam nič nie je tajné. No nie je tajné, ale však vy môžete na disciplinárne konanie prísť, ja vám neberiem. Ale boli ste tam toho roku, lebo faktúra 2700 eur je tam. Hej, ale zdravím to, k tomu ja sa vyjadrovať nemôžem, lebo som vyjadrený močaným. Dobre, a ten zobok, to je čo zač? To viete, čo ja neviem, to sa musíte s ním. Lebo on sa javí, aké by zadarmo. On hovorí, že on faktúru ešte nefakturoval a tak ďalej, čiže čo robí zadarmo? Ľudia, dajte tu a tak. A to ja neviem, viete, to nie je vôbec tak môj nejaký... No dobre. Tak ja navrhujem pán advokát, lebo keďže si sa rozhodli už, aby so štátom ste obchodovali a tak, telefonujem. No, že keď už ste sa rozhodli robiť, že či nás by ste neprijali ako novinárov, by sme si to vydiskutovali. Ale ja nemám, viete, ja som viazaný močarný hostel, ja nemôžem o tom hovoriť, tak ten, kto uzavrel o tom hlúbu, keď je to verejná inštitúcia, tak musíte ju osloviť. Skúsim činiť také trochu chytené. Skúsim činiť také chytené trošku. Vy mám aby ja tri, ale nie, ja nemôžem ako vás pochám. Áno. No dobre, dobre, ja vám pošlem otázky, dobre, dneska alebo zajtra. Tie otázky na mňa, dobre. Ale môže byť, hej? Pochopte vás, že ja som tiež viazaný nejakú. Dobre, okej, pokočte škorku, dobre, dovi. Majte sa.